už ten strach tí vodiči majú, tak z čoho, my sme sa už trošku dotkli tých dôvodov, ale možno ten aspekt, že čoho konkrétne sa tí vodiči boja. OK, tak ja verím tomu, že sa počujeme aj napriek tomu, že tu máme nejaký hrmot. Vodič sa môže báť nepredvídaného nebezpečenstva. To sú tie veci, ktoré som spomínala, že jednoducho neviem, čo sa môže ako keby udiať. Neviem, ako na to budem reagovať. Ak som trošku úzkostnejšia svojim osobnostným založením, tak môžem mať obavy z rôznych ako keby situácií, zo zmeny a podobne. A vtedy môžem citlivejšie reagovať na to hroziace nebezpečenstvo, ktoré môže prísť. Dosť často je to z tej nemožnosti ako keby ovládať situáciu. Nemám pod kontrolou kompletne všetkých. Nemám celú tú premávku pod kontrolou. Môžem sa báť toho, že spôsobím dopravnú nehodu, budem jej účastníkom. Môžem sa báť toho, že ublížim niekomu inému v aute. Mm-hmm. Tam napríklad celkom dobrý nástroj je, keď niekoho vozíte a je to aj v rámci práce, že máte pripoistené sedadla v aute. Mm-hmm. A podobne, že ľudia si hľadajú mechanizmy, aby si v tomto boli istejší. Čas vodičov sa bojí veľkej rýchlosti. Čiže čas vodičov... možno ani nechce ísť na diaľnice, kde je veľmi veľká rýchlosť, alebo v zahraničí, kde je väčšia rýchlosť, alebo teda iným spôsobom sa jazdí. Čas vodičov sa bojí, keď už hovoríme o zahraničí, ako budem jazdiť. Poviem príklad v Turecku, kde si jazdí každý svojím spôsobom, ako chce. Alebo prejdeme teda do krajín, kde je voľa na opačnej strane, že ako tieto situácie zvládneme. To sú ďalšie strachy, ktoré môžu prichádzať. Časť ľudí sa bojí toho, že zostanú zaseknutí v zápche. Čo potom? Hej? Akým spôsobom pôjdem? No tak samozrejme tomu prispôsobím potom štýl jazdy niekde inde, pridám a podobne, aby som sa niektorým veciam vyhla. Boja sa agresivity iných vodičov. Mm-hmm. A to si viem teda celkom predstaviť, pretože boli popísané rôzne situácie, kedy sa na vás, a aj sme to zažili mnohí, kedy sa na vás zozadu dotlačia nejaké iné auto, potom vás predbehne, záflekuje pred vami, vy teraz musíte to ako keby ubrzdiť, aj, čiže situácia je vypätá, pretože musíte ovládať vozidlo, je tam šofer, ktorý je nevypočítateľný a podobne. A ľudia sa vo všeobecnosti agresie boja. Mm-hmm. Čiže to je také úplne prirodzené. Veľakrát je náročná jazda v noci alebo v zmenených klimatických podmienkach. Nevieme, čo uvidíme, kam ideme, ako sa to auto bude správať, rovnako ak ideme do nejakého neznámeho prostredia, čiže ako tam trafí. Môžeme mať navigáciu, ale dovedie nás tá navigácia, nedovedie nás tá navigácia, odstihnem to všetko odsledovať. A zasa nie je to úplne typické tieto strachy pre všetkých. Je to sa naozaj, môže sa nám to stať každému jednému. Je určitá skupina ľudí, ktorá je viacej na to disponovaná, ale vo všeobecnosti sa tí vodiči takto neboja. Hej, skôr sú len ako keby obozretní. A čo je napríklad strach, alebo ďalším faktorom, ktorý spôsobuje strach, ako sa na mňa budú pozerať tí ostatní v aute. Som dobrý vodič, alebo budú kibicovať, budú ma nejakým spôsobom dirigovať, čo to bude. Ja si napríklad pamätám, keď som začínala jazdiť, jazdil so mnou môj otec, takže som si hovorila, len si sadni na zadné sedadlo a prosím, buď ticho. Čiže to sú také tie bežné situácie zo života, kedy samozrejme otec najlepší šofér a dcéra, ktorá nejazdí podľa jeho predstav. A potom sa to zmení, že z otca je manžel alebo partner. Áno. Ktorý taktiež, ja si viem predstaviť, že mnohokrát môže tak odobrať sebavedomie tej žene vodičke, že proste až jej vybuduje taký neprirodzený strach. Takže jasné. Je to také nešťastie. No. Hej, toto sa často deje. Často ľudia, ktorí jazdia dlho, tak si niekedy uvedomia, že vieme ešte vôbec to právne predpisy, alebo neviem. Čiže môže tam nabehnúť aj takýto strach. To často býva aj u mladých vodičov. Hej. Čiže toho môže byť ako keby reálne veľmi veľa a nenapadá ma už viacej možnosti strachov, čo by sme povedali. Možno by sme to mohli tak nejako uzavrieť, že tá emócia strachu, my sa jej nedokážeme zbaviť a to ani možno, ako myslím úplne, proste to strach alebo tá obozretnosť, tá taká ostražitosť voči iným vodičom alebo voči tým rizikám, ktoré na nás v premávke číhajú, tak možno ani sa nesnažiť to nejako, že úplne sa toho zbaviť, ale naučiť sa s tým pracovať, aby nás to nelimitovalo v tom jazdení, aby nám to nelimitovalo našu reakciu, našu schopnosť rozhodnúť sa, že čo v ktorom momente urobiť.
A potom to je v poriadku, pretože práve možno opačná situácia, keď je niekto, že úplne, že majster sveta, ničoho sa nebojím a rútim sa svojim smerom tam, kde ja chcem ísť, to je skôr taká typická agresívna jazda, že to hledím si svýho, áno, to povedať po slovensky, tak to je ešte horšie ako proste taká tá obozretnejšia jazda. Takže aj keď tam istý strach je, len treba ho mať proste nejako pod kontrolou a nečakať, že zmizne. On proste asi nezmizne.